Ráno sotva stane z postele? Nevieš si predstaviť deň bez kávy? Cítiš stres, hlava stále ide naplno a večer padáš bez energie do postele? Mám pre teba riešenie. Reštartni sa na intenzívne jednodňovke Wim Hof metódy s rozvojom v prírode. Je to pre každého, kto chce viac energie, menej stresu a vnútornú pohodu. Pre začiatočníkov, ale aj pokročilých, ktorí sa chcú techniky naučiť skutočne správne, bezpečne a efektívne. Naučím ťa jednoduchý ranný protokol, ktorý ťa nakopne, dobije baterky, zníži stres, posilní imunitu a prinesie pohodu do každého dňa. Osvojíš si 3 piliere Wim Hof metódy. Dýchové cvičenie, prácu s chladom a najmä nastavenie mysle. Po príprave ťa čaká bezpečná skúsenosť s ľadovou kardiopu s tipy, ako správne otužovať v prírode a ako sa zbaviť súdených rúk a nôh. Súčasťou je aj 4-týždenný transformačný program podporený aplikáciami na dýchanie a prácu s chladom. Taktiež podporená komunita, infobalíček a profesionálne fotografie. Ale najmä jasný plán, ako to všetko jednoducho zaviesť do života. Stretneme sa v Mrákotine u Telče v piatok 7. listopadu alebo v sobotu 8. listopadu 2025. Miest je málo a preto klikni na odkaz v popise videa a prihlás sa ešte teraz. Vyber si termín a vidíme sa, priatelia. Teším sa na teba, váš Juraj Buček a tým rozvoja v prírode. Čáko.